Ranný spoj Rádia Prešov. Máme tu dnešných ranných hostí, sú to traja mladí ľudia, ktorí sa zaujímajú o šport, konkrétne o šport, ktorý sa volá Speed Badminton. Sú združení TJ Slavia PU Prešov, tam ich nájdete, sú to pomerne nový oddiel, aj tento šport je tiež pomerne nový a preto mne ako absolútnemu amatérovi v tomto športe zostáva na mysli taká otázka, hrá sa to raketami, áno? Tento šport? Áno. Áno, všetci, teda Vlado, Lídia, Miro, tak pritakávali, že áno. Je rozdielna tá raketa? Nie je problém vôbec zabezpečiť si nejaké tie hracie pomôcky? Takže pomôcky sa väčšinou dajú objednať cez internet. Ako v tých väčších mestách už sa dá ich aj zakúpiť. V Prešove tuším, že nie. Dajú sa. Ale neviem, či môžem povedať obchod. Nie. Dobre. Obchod vynecháme, ale... Dajú sa v takom väčšom. V takom väčšom obchode sa dajú. Proste. No, v jednom väčšom sa dajú, ale tie také lepšie rakety, tie drahšie rakety väčšinou sa objednávajú cez internet. Teda sú tam iné tie rakety ako na klasický badminton? No áno, určite áno. Rakety sú podobné squashovým, by som povedal, len akurát ako končí hlava, tak nie je to predĺženie, ale hneď začína rúčka. Áno. Takže... Je kratšia o 10 cm. A tie rakety asi niečo odbijajú, že len tak sa nezaháňate raketami. A loptičky, košiky, čo to tam je? Takže hraje sa s košikom. Medzi badmintonom je to rozdiel, lebo tento košík má 9 gramov, čiže je oveľa ťažší. Košiky lietajú oveľa rýchlejšie ako pri klasickom badmintone. Takže v podstate je to to, čomu by ste sa chceli vy životne venovať. No, oslovil vás tento šport. No určite áno. Venovali ste sa predtým možno nejakému inému športu a jednoducho ste len tak sa updateli, presedlali na speed badminton, alebo ste boli úplní analfabeti športoví, nechceli ste vôbec nič nikdy hrať a ste sedeli a pýtali sa vždy z telesnej výchovy, že viete, ja som chorý, zlenie, som kripel. Sa tak usmievate podozrivo, takže asi tu bol nejaký taký prípad. Keďže mám okolo seba športovcov, tak ako ja asi jediná možno na základnej škole nejaký basketbal a prípadne, neviem, tanec, ale tak ako toto je novinka. Lídia, takže tanec. To je fajn šport celkom pre dámu. Má dobrý pohyb po korte. Speed badminton versus tanec. Prečo si vybrala ty zaháňanie sa s raketami na miesto krásnych tanečných šiat? Neobťažuje ma partner. Ale spoluhráč na druhom konci ihriska, čo je príjemnejšie. Takže je tam taký nejaký odstup. Áno. Nezasahuje do tvojej intimnej zóny. Áno. No a čo vy ostatní? Myslíte, že je to taký typický pánsky šport? V podstate nie je to až taká kolektívna hra ako nejaký futbal alebo basketbal. Je to skôr možno, že taký individuálny? Môžeme to tak označiť. Prečo práve speed badminton? Myslíte, že je to vhodné pre pánov, pre to také stereotypné pánske myslenie? Tak ja by som povedal, že je to vhodné pre každého. Pre všetky vekové kategórie. Keď chodíme po turnajov, sú tam od 10 rokov až po 65 ročných. Toto inak hovorí o šachu presne. No. Je to vhodné pre každého. Ale tento šport je v podstate jednoduchý, ale aj náročný. Keď chcete hrať na profesionálnej úrovni, musíte byť dobre kondične pripravení, ale aj technicky. Dá sa to zahrať aj ako začiatočník. Nie je to problém. Je v podstate také obdobie, že ľudia sa snažia zmeniť svoj životný štýl. Predsa len je iba koniec januára, ešte len tie prvé mesiace máme za sebou, teda jeden. Chcú schudnúť, myslíte, že pri tom sa spáli aj nejaká kalória, alebo vôbec nič? Z vlastnej skúsenosti viem, že áno, určite. Takže aj to môže byť motivácia pre dámy napríklad. No. Aj pre teba to bola, Lídia, motivácia, že chcela si schudnúť, bola si obézna, mala si nad 100 kg. Tak to určite nie. Až na takúto hranicu som sa určite nedostala, ale tak ako vyrysovanie postavy a nejaké tie gramy určite dole pôjdu. Takže už tá finalizácia je dobré ukončiť potom ten proces chudnutia, napríklad speed badmintonom. Máš aj tie také povestné kocočky na brúšku? Tak tam sme sa ešte nedostali. To je v štádiu riešenia. A čo sa týka napríklad pánov, pomáha to kondične, má to nejaké výhody možno aj pre naše zdravie, pre náš organizmus, alebo skôr vidíte naozaj, že je to len o tej zábave? Tak určite, ako každý pohyb pomáha pre zdravie, ale keď to trénujeme takto, akože fakt, že na tej profesionálnej úrovni, že chceme to hrať súťažne, tak tá svalovka stojí za to.
tie nohy, stehna, všetko dá zabrať, no aj zadok. Takže určite to pomáha a takisto aj kondične koordináciu pohybu, lebo sa musíme otáčať za tým košíkom hoci kde, lebo nikdy nevieme, aký úder príde, takže určite je to perfektné. Znie to celkom ambiciozne a dokonca aj adrenalinovo, nevieme, kde príde úder, teda naozaj sa určite nabeháte. Vlado, TS Slavia PU Prešov, Speed Badminton je pomerne nový klub. V akom štádiu sa nachádzate? Ste už plný, máte množstvo členov, alebo skôr ešte by ste chceli možno niekoho so záujmom nájsť tých takých správnych hráčov, ktorí by vás reprezentovali? No neviem, či som to spomínal, fungujeme tento oddiel už druhý mesiac, tak aj práve preto si hľadáme nových hráčov, nejakých šikovných, možno bývalých tenistov, alebo keď majú niekto také skúsenosti s raketovými športom, je to len plus preto aby sa prijal k nám. Chceli by ste sa tomu venovať profesionálne? Či ponúknete možno aj pre tie dámy nejakú rekreačnú zábavku, sem tam niečo si odbiť tou zaujímavou raketou, nejaký ten košík? Áno, jasne, môžu si prísť skúšať a uvidia, že to nie je také nič ľahké a na kondíciu určite asi aj vytvarujú lepšiu postavu, najmä zadok. Vlado, Lídia a Miro sú mojimi dnešnými hostiami. Všetci sú z klubu TS Slavia PU Prešov, konkrétne z oddielu Speed Badminton. Je 8 hodín 30 minút. Napríklad, koľkokrát do týždňa majú tréningy, alebo ako sa k ním dostanete, to sa dozviete, keď budete počúvať Rádio Prešov už o chvíľu. V tejto chvíli Lenny Kravitz, piesen California. Počúvate Rádio Prešov, je 8 hodín 32 minút. V poslednom vstupe s našimi dnešnými hostiami sme tu práve teraz. Ranný spoj Rádia Prešov. Vlado, Lídia a Miro prišli sem do nášho štúdia, aby porozprávali viac o speed badmintone. Sami sa tomuto športu venujú v klube TS Slavia PU Prešov. Ešte raz pekne dobré ráno, už taký posledný krát. Dobré ráno. No už sme tu od toho, aby sme nejaké zhrnuli všetky tieto informácie a možno, že nalákali ľudí, aby naozaj prišli sa aspoň pozrieť na tento šport, alebo sa o neho viac zaujímali, pretože snáď si to ten speed badminton zaslúži. Zaslúži si aspoň jeden klik na stránku. Samozrejme. Určite. Keď si teda chceme kliknúť na vás, máte nejakú web stránku, alebo možno nejaké osobné konto, alebo ste na internetových serveroch, na Facebooku, na Pokeci? Sme aj na Facebooku, samozrejme, ako každý. Všetko je už na Facebooku. Hej. Môžete si pozrieť skupinu Speed Prešov, bez mekčanov, všetko. Spolu. Tam by aj tak nebol asi, síce Prešov. Speed Prešov. No? Speed Prešov. Áno, tak. A tam väčšinou aj píšeme o tom, kedy ideme na tréning, kedy je voľná hala, kto ide na tréning a tak. Lebo nemáme presne určené podmienky na halu, lebo občas sa to mení. Takže my stále zistujeme, že či tá hala je voľná, či niekto tam nie je náhodou nahlásený, alebo čo. Ano. Takže stále to hodíme na Vy ste teda v hale Facebook. Prešovskej univerzity. Áno. A tam, kde sú basketbalistky, či niekde inde? Áno, basketbalistky a volejbalisti, extraligisti. No. To je celkom pekná hala. Hej. Dobre sa tam hrá, asi aj ten speed badminton. Áno, dosť vysoká a tak. Keď bude nový semester, nedajú vám aspoň hodinku, tak týždenne, tak, stabilne 2. Cez semester budeme mať určite, ale semester začne až niekedy o týždeň. Na budúci týždeň. Teraz je skúškové, tak počas skúškového chodíme, že si zavoláme a vieme, kedy je voľná hala. Dozvedel som sa zaujímavú informáciu, čo by mohlo zaujímať aj ľudí, že tá nie je loptička, ale tá v podstate košík, ten košík, ktorý odbijete raketou, sa dokáže pohybovať dosť rýchlo. Vy ste spomínali dokonca nejakých 250 alebo 290 km za hodinu. To je šialenstvo. No, to je. To už je pomaly také pomerne pomalšie lietadlo. Už sa vám stala nejaká nehoda s týmto košíkom? Keď letel takou rýchlosťou, Lídia, napríklad ty ako dáma, určite sem tam unikne niečo tvojmu dámskemu očku. Stalo sa, určite sa stalo. Ale také, neviem, určite ako pri každom športe nejaká modrina na kolene, alebo taká najkurióznejšia asi modrina pod okom. Ale tak ináč nič vážne. Teda nie je to nejaký šport, ktorý by ohrozoval naše zdravie, keď ten košíček dostaneme niekam. Určite nie. Keď letia tieto košičky rýchlo, vy ich vôbec vidíte? Veď to je strašne rýchlo.
Tak už sme si na to zvykli. Že dá sa to zachytiť okom, normálne vidím, kde dopadá. Áno, dá sa. Treba proste stále ten košík sledovať. Áno. Ešte je tu jedna kuriozita, o ktorej sme sa tiež bavili, tak mimo vstup, to by sme mohli tiež predstaviť. Totiž speed badminton sa nemusí hrať len počas dňa, ale aj v noci. Ako je to možné? Takže existuje tzv. Aj nočný košík, ktorý má tú koncovú hlavu, alebo tú gumenú časť má presvitnú. Potom sú také fosforové tyčinky, ktoré sa zlomia. V tom košíku je taká dierka, kde sa to dá ako zapchať. Tam sa to, ten košík sa rozsvieti. No a proste dá sa to hrať v noci, vidíme iba svetlo. A treba utekať za Je svetlo. to dosť zaujímavé, keď je úplná tma a vidno len lietajúcu bodku a do tej sa snaží udriť, no. A potom napríklad, keď to doletí niekde mimo herného pola, alebo tak, dá sa to Vidno. vôbec vidieť? No, svieti to. Svieti to stále, tak. A už ste si vyskúšali aj takýto nočný speed badminton? Áno, Na jasné. parkovisku pred internátom. Áno, skvelé. Tak to bola potom taká v úvodzovkách podzývaná aj pre ostatných. Čo očakávate od tohto športu? Kam by ste to chceli dosiahnuť? Čo by ste chceli možno s vašim klubom TS Slavia PU Prešov urobiť? Kde sú vaše ambície? No určité úspechy už máme za sebou a určite sa budeme snažiť aj o ďalšie. No skúsme napríklad sa spýtať aj Míra. Miro, ty čo s tým klubom plánuješ predať? Zarobiť? Tak určite nie. Určite chceme nabrať nových členov, aby sa ten šport rozšíril všade, lebo na východnom Slovensku Sme prvý klub. Sme prvý klub, ako na východnom Slovensku, väčšinou sa to hraje na západe a na strednom Slovensku. A chceme tento šport rozšíriť komplet na celý východ, aby ľudia poznali, čo je speed badminton. Vlado, dá sa vôbec spraviť nejaké nielen národné, ale medzinárodné podujatie v tomto športe? Sú aj takéto možnosti? Jasné. My organizujeme z tých menších turnajov, ale chodíme po celom Slovensku. Plánujeme o mesiac ísť do Hlohovca na medzinárodný turnaj. Potom, kedy to je... Slovak Open bude... V máji bude Slovak Open. Tam budú... Už tí najlepší na svete. Poďme pozrieť na vašu web stránku, kde máte dokonca aj sekciu kalendár. Tam zrejme by ste mohli mať aj takéto udalosti, keď budú aktuálne. Kde si majú ľudia kliknúť v prípade, že majú teraz čas? Teraz tak môžu si dať www.speedpressov.webnode.sk Alebo jednoducho do vyhľadávača. Do vyhľadávača, do Google, keď si dáte Speedpressov, tak vám to hneď vyhodí našu stránku. Ja som veľmi rád, že ste prišli porozprávať a predstaviť našim poslucháčom takýto zaujímavý šport a verím, že to dotiahnete naozaj ďaleko. Možno, že do nejakej extra super profi ligy. Budeme sa snažiť. Toto boli moji dnešní hostia Vlado, Lídia a Miro. Z klubu TS Slavia PU Prešov prišli predstaviť speed badminton. Majte sa krásne. Ďakujeme. Čauko. Čau. Nože my si zahráme Tomáš Ousca a pieseň, ktorá sa volá Kiss. Je 8 hodín 38 minút.